Tam musíš zajať benzín ináč. To je na slnečnú energiu, len zhaslo slnko. A ideme! No, došli sme. No, došli baterky! A, už si si vyhliadol, čo ideš ty. Maťko, ale nechoď blízko, lebo to bude frkať. Áno, aj ten, čo tam stojí. A ten, čo tam stojí. No, pílo hna. No, tu si akože veľa benzínu nezobral zo sebou. Papiere na mňa. Nie, už máme a hoď dokonče bez papiera. Hore sa robí bez papiera oheň, nie? Kurňa. Papierom to dokáže každý mestský štino. Počúchaj, aby to chcel kania. Ale nechcem na to.